dětskou relaci. Nedávají nic jiné. Náhodou je to strašně zaujímavé. Určitě. No, se směje, ale věděla si například, že... Pozoráme. Strašně zaujímavou vědeckou relaci. A velmi poučnou. Pozri, například teraz rozprávají o smrti jedného anglického sudcu. A víte, proč zomrel? Protože zadržával vetry. Naozaj nemáme tu istú definíciu zaujímavého a poučného. A to vážne zomrel preto, lebo nemohol predieť? Presne tak. A vieš o tom, že piloti lietadiel mali dokonca prikázané, aby nezadržiavali vetry? Mohlo by im to odviesť pozornosť a urobili by zlý manéver. Čo to pozeráte? Reláciu o prdení. Ale nie o prdení, o fenoméne trávenia. No o prdení. Pokojne to môžeš povedať. 5 minút sa už nebavíte o ničom inom. To fakt, tak to chcem vidieť a čo hovoria? No že keď nebudeš prdieť, tak zomrieš. Ale to som nepovedal. Ale áno, ak budeš zadržiavať, môže ti to spôsobiť zdravotné problémy. Predtým, ako sa opýtaš, pozeráme reláciu o prdení. No, tak super. Už hovorili o tej dánskej štúdii, že aj to mega zaujímavé. Keby som mohol chvíľu v kľude počúvať, tak by som ti to povedal. Áno, pretože je to strašne poučné a zaujímavé. Luzia, ja viem, že ti to príde trápne, ale na štyroch chlapov zaujíma veda o ľudskom tele. Vraj mali piloti isté inštrukcie. Hej, boli prinútení prdieť. Ale neboli prinútení, Samko. No tak teraz nám to nemôžete zakázať. Fuj. Kto bol? Číšan Zákerný. Ten je najhorší. No ja viem, že sa tým tvrdí zdravie, ale toto bolo fakt neslušné, chlapci. No čo? Hádam, nechcete, aby som zomrela? Fakt, mami. Fuj. No teda, Luisa. Fuj. Konečne.